začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Oho! Se vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes u môjho posledného videa. Áno, áno, je posledné, ale netešte sa tí moji neprajníci a hejteri. Ja s YouTubeom určite nekončím. A moji minulí, milí fanúšikovia, určite nerušte odber, lebo s YouTubeom nekončím, budem pokračovať. Samozrejme, po tomto videu momentálne mesiac budú vychádzať iba videá z výletov alebo short videá. To znamená len proste to, že budem si zvyšovať sledovanosť prostredníctvom shortov, a nebudem vydávať pravidelné videá, čo znamená, že Prague Metro Simulator dočasne ruším a všetky vôbec videá, čo sú. Možno vydám nejakú tú informačku, uvidím, ale toto není informačné video, je to moje rozlúčkové video. Potom v lete budem určite urobiť nejaký comeback a budeme natáčať opäť. A samozrejme som sa rozhodol, keďže aj Matúš Varga má rád NHL-ko, že urobím zase NHL video. A teda som sa dohodol s Finmi, ideme nasrať Hokej Kubíka, ale aj tak môj kanál nesleduje. No síce ho hejtoval, ale dovie, či ho sleduje, ale keď áno, tak dúfam, že nabijeme Finov, aby sme ho nasrali. To je moja priorita, ale nie je to až taká priorita. Dohodol som sa s Finmi na tom, že si zahráme zo slovenskú reprezentáciu. Totižto Fíni nás čakajú na majstrovstvách budúci rok, kto nevie. Takže myslím si, že to je tak. Takže HK Andy Nitra ešte neprevetráme schopnosťami, ale nevadí. Zatiaľ som s nimi vyhral len raz, ten tým testujem. Určite mám pláne dokončiť aj iné týmy. A mám pláne si kúpiť aj novšie NHL-ko, ale NHL 24 do väčší si kúpim, pretože ma nasrali s tým, že tam nebude HK Nitra, pretože sa tam pretlačila Unia Osviečím, takže nebude v hre. Je to škoda. A čo si povieme... Takže užite si toto video, ja dám do toho, čo len môžem. Mám vás rád, moji milí fanúšici, som vďačný za každého odberateľa, som vďačný za každé zliadnutie mojich videí, takže snáď si to užijete. Zápas hráme v Nitre, ale nie v Nitra aréne. Bohužiaľ tá v kapacitou nesedí, ale NDTV má vlastný štadión, ktorý je v blízkosti Teska. No, skôr pri metre kúsok od Lužianok. No a tam máme aj možnosť mať majstrovské zápasy. Slováci získali puk, Fíni nevedia čo ze sebou. A dávame gól! Slovensko! Heja, heja, heja Slovensko, to alebo nič, keď si náš tak krič, na lade dušu necháme. Ja gol horne v šortoch, 15 sekúnd z neho. No takže toto Fíni asi nerozdýchali, akože hneď prvý úvod a Slovensko dáva gol. Takáč opäť môže sa priblížiť, ale moc stráca puk. Černák, Tatar, Fíni majú prázdnu bránu, zahrajú si totiž presilovú hru. Za podrazenie si ide sadnúť na trestnú lavicu Peter Čerešňák, OK. Tak Čerešňák to ma mrzí, že teraz si ide sedieť, lebo práve že to nebude mať jednoduché. S Fínmi hrať v oslabení, to je samovražda a na konci. Teda na začiatku zápasu. OK. Fíni získali puk. Môžu útočiť, aj to robia. Ešte Fíni útočia do Raška, ale vyšpikol sa im puk. My sme mohli vyhodiť. No, ale ešte stále pri puku Fíni. Teraz Slovensko konečne vyjadzuje, ale len do rúk Fínov. Žiadna príjemná infarktová situácia. Práve teraz Fín útočí. Ďalší Fín, Ježiši Kriste. Vyjadzujeme puk konečne. Ale nepodarilo sa ho vyhodiť cez všetky čiary, teraz môže ísť z útoku Cingel! GÓL!
Slovensko, Slovensko. Inak teraz na štadióne hlási niekto iný, sa mi podarilo zohnať hlásateľa. Takže máme to len pre nás. Není to jak Medvedev špeciál, že som musel aj... Takže v oslabení dávame 2-0, Slovensko víťazí. To znamená, že pokračujeme. Ivan. Ivana Romaňáka. Ten prihráva do brády. Ešte dorážka Setári odchytá. Fuj. Nepríjemný stav pre fínskeho brankára. Kubika už asi stav musí rozčulovať. To musím uznať. Ale mám ho zablokovaného, takže jeho reakcia. Dobre, Slovensko má puk. Tatar. Už sme po oslabení. Prežili sme oslabenie, ešte sme dali gól. Tatar môže zautočiť. Romaňák, teda Roman. Roman dáva, Satari chytá. Inak chcem si kúpiť aj formule hru. Len už asi 22 nezoženem jedine z bazára, to by bolo dobré, lebo tam mám ten patch manager. A ešte aj Alfa Romeo, ktoré začínam, jazdiť. Čo už v novšej verzii nebude. Grman. Grman môže prihrať na Romana a Roman môže zautočiť a dáva gól! Gól! Slovensko, Fínsko 3-0! Slovensko, Slovensko, heja, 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 Slovensko, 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 heja, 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 Slovensko. Dobre sme na buli, teraz môžeme ísť, Lunter má puk, Lunter môže zaudávať na Cingela, offside a toto vyzerá zaváňa to bitkou. Ale bohužiaľ, šarmátka sa bitkou nekončí. Nevadí. OK. OK, arbitri si toto nevšimli. Vyzerá to ako výhoda zakázaného uvoľnenia, ale zase hráme v oslabení a rozhodca ukazuje tečko. Rosandič. No, náznak šarvátky si všimli. Nesportovný chovanie ide na trestnú lavicu totiž, ale to vyprovokovalo ďalšie vášnivé chvíle medzi Fínmi a Slovákmi a je vyprovokovaná aj bitka, ktorá zatiaľ nie je, ale už momentálne bude. A už sa bijú! Už se perou! Už sa bijú! Čerešňák s Hartmetikelom! Daj mu porádu cez piču! Zaslúži si Fín jebnutý! Pozor, aby nedostal strike! OK. Slovensko vyhralo bitku. Čerešňák. Dúfam, že nebude vylúčený do konca zápasu. Nie, Fín je vylúčený do konca zápasu. To vyzerá tak. To myslím, že není Čerešňák. Idem pozrieť ešte. Dlho ho vylúčili. Ktorý ti on je obranca? Není vylúčený, dobre. Takže Fína sme poslali domov. Pod sprchu. Nevadí. Oni si toto už skoledovali dlhšie, takže... Šetzinger vyhadzuje cez všetky čiary, ale dostal sa opäť k puku. Ale ten berú momentálne Fíni. Opäť sme mohli vyhodiť, ale sa to nepodarilo. Konečne sa to darí, vyhadzujeme puk.
A Sateri ho chytá. Totiž to sa dostáva až k nemu. A toto vyzerá na oslabenie 5 proti 3, ktoré si zahráme 27 sekúnd. Vôbec nič príjemné pre slovenských reprezentantov. No a už momentálne Fíni získali puk, sa ozmocňujú. Momentálne ani neuvažuje tréner Lakošal, či jak sa volá, ktorý je, zastupuje Craiga Ramseyho v našich videách. Odvolať brankára, aby hrali aspoň 4. No už hrajú 4, ale nie je to nič príjemné, hráme v útoku. Ešte by sme mohli odvolať brankára, ale Lakošal nevydal pokyn. A offside prerušuje akciu. No dobre, to je OK, s tým som zmierený. Hráme v stredovom kruhu, brankár nemôže opustiť stanovisko. Teraz ho môžem odvolať konečne. Bo som dostal pokyn. Takže ideme do útoku. To nevyšlo extra, prirodzene. Už hráme 5 proti 5. A budeme chvíľku hrať 6 do najbližšieho prerušenia, alebo pokiaľ nedáme gól. Už hráme 6, už je po presilovke. A dáme gól! Vyšlo to! Power Challenge sa vydaril! Power Challenge máme len my v pravidlách. To nikto nesmie mať. Vôbec v skutočnosti v realite také volačo ako Power Challenge ani neexistuje, aby ste vedeli. Ale už neraz stál nejaký klub vyrovnanie. V našej extralíge sme to museli vtedy aj zrušiť. Predčasne. Bo aj Nitra vtedy tak nešťastne prehrala raz. Po Power Challenge-och. Sme dostali vyrovnané a potom... nedala predĺženie. A odtedy sme sa rozhodli niečo ako Power Challenge zrušiť. A tak v reprezentačných zápasoch sa to hodí, lebo to len oživuje túto, tieto zápasy, myslím si, také volačo. A hlavne keď sa to dáva v presilovke. Že im to zruší v podstate presilovku, my hráme bez brankára kvôli tomu, aby sme mohli hrať 5. A to tým pádom dáva výhodu a potom keď aj sa vráti hráč, tak hráme chvíľu 6. Čo je super, ale v podstate teraz útočíme na fínsku bránu, vyhrávame 4-0. To je super, Fíni nedali ani jeden gól. Kubík bude nasraný a práve si zahráme oslabenie a tým, že je na konci, tak po 22, tak rovno je možné, že chvíľku si zahráme a bude opäť Power Challenge. A 2 minúty! Teraz momentálne nemôžem odvolať brankára, to je logické. Tréner dal príslok, že chce, aby sme hrali v petici, bez brankára. Toto oslabenie, ale momentálne... to nie je ešte možné. Teraz vyhadzujeme puk, ale keď sme vyhodili ešte... pokiaľ až teraz môžeme odvolať brankára, Slováci sa dostali k puku. Ale chceme nechať čisté konto. Chceme zostať pri nule, takže musíme sa snažiť. Fíni sa dostali k puku, to vôbec nevyzerá dobre. Môžu útočiť a dávajú gól! Mohli sme vyhrať s nulovým kontom, neby tejto skutočnosti. Tak ale muselo sa stať. Tým pádom sa zrušila presilovka, ale my môžeme dať, že niečo za niečo. Takže ešte do konca zápasu Power Challenge. Nakoľko sme dostali gól a nie je to dobré. Dokonca predĺženia. Teda nie predĺženia. Dokonca tretiny. Fíni zase dostali puk. Útočia, ale vydajú bránu.
Toto je cestné, napíname gubička na nohavičkách a ideme Lunter! Nedali sme gól, ale nevadí. Dáme v ďalšej tretine. Tento zápas má grády. Aj tie Power Challenge ho oživujú. Tak, 4-1, ako máme trojgólový nadskok, to musím uznať. Ja by bol rád, keby som im dal desinu. Dobre, vidíme sa po 18 minútach, nezdržujem. No som späť u tohto zápasu. Po 18 minútach. Je to rozlúčkový duel s Endym. Bohužiaľ, mesiac neuvidíte moje normálne nejaké videá. Bo musím dokončiť práce do školy. No potom zase po lete bude ďalšia rozlúčka kvôli maturite. Takže... Aj tak cez leto si budem dokončovať ročník. To som si povedal, že nechcem skončiť v Nových Zámkoch, takže musím to takto riešiť. Takáč. No, stredy veľa nená osoba. Čiže som v skutočnosti bol v nemocnici. Ostatní vedia len, že som bol spečený. Ale pravdu len jedna. Aj kvôli čomu, skôr. No tomu rozumie, takže... A som si s ňu písal. Môžete hádať, ktorá. Ja vám to nepoviem. Aj keď ma nesleduje. Čo keď raz bude? To sa nehovorí proste. OK, sme vo videách. Ďalej pokračujeme. Tomek chytá. A my vyhrávame 4-1 s Finmi. Ten jeden gól by nemuseli dať, len nevydaril sa Power Challenge. Kde sme mohli dať do plnej 6 v oslabovej hre. Kde sme hrali vlastne 5 proti 5, nie 6. Celé 2 minúty. Tak bohužiaľ aj to sa stáva. Slavkovský. Mohol dať gól a nedal. Počkať. Cingel. Slavkovský podrazil. To budú 2 minúty. Momentálne to na Power Challenge nevyzerá po tom nevydarenom. Možno ku koncu, lebo to není pred koncom zápasu, takže nemôže byť Power Challenge 2 minúty. To je logické. Niekto povie 2 minúty, ale to hovoria Maďari. Počká, Tomek chytá, ale... Opekej. Zatiaľ brankár sa nedá odvolať, momentálne majú puk Fíni, takže vôbec. Aj tak sa nedá odvolať minútu pred koncom oslabovej hry. Bakoš. 36 sekúnd, ale Fíni získali puk, takže to nevyzerá na odvolanie. A teraz majú puk Slováci. Môžeme odvolať brankára konečne. Dostali sme pokyn. Od trenera Lakosala. Ktorému asistuje Čaládi. A Ivan Švárny. A ešte jeden tréner, ktorý trénuje Nitru v rámci, trénoval akože v Andy Tips Lige. To meno mám zakázané vysloviť. On aj hrá hokej. OK, Fíni sa dostali už v puku. My hráme ešte bez brankára šiestici. Skúšame nemožné. Ale momentálne Fíni sa dostali k puku a my musíme nemožné odstrániť, takže brankár sa vracia do brány. Jak to pôjde? Domáci brankár v bráne. Takže Fíni nedajú gól práveže, lebo to už nie je možné. Jak to? Kde je? Však by mal byť v bráne. Prečo nebol? Tam je nejaká chyba v nalavičke, za ktorú sme inkasovali bezdôvodný gól, ktorý...
Musíme potrestať, lebo Fíni znižili. Ale oni sú neschopní, dávajú iba do prázdnej. V každom prípade, či do prázdnej alebo do plnej, je to gól. Nevedia prekonať Tomeka. Tatár. OK, v druhej tretine sme ešte gól nedali. A teraz dávame, Roman! Slovensko! Slovensko! Potrestali sme gol Fínov! Na Slovensko! OK. V tomto zápase si nedáme nájazdy v tomto videu, ale ešte mám v pláne jeden zápas odohrať a to budeme hrať za ženskú ligu s Fínkami a Češkami. Takže Fíni zostávajú tým, len Slovenky nemáme, takže GOL! Slovensko pospíšil! To bol iba krásny gól inak. To musím uznať. Ale teraz Fíni môžu na doplnej a nedávajú gól! Tomek, výborný brankár! Po nevydarených power challenge, inak by sme mohli vyhrávať 6-0. Keby Fíni nedali do prázdnej. V podstate, keď anulujeme góly, tak je to 6-0. Jeden gól budeme musieť anulovať, lebo ho dali, keď sa mal vrátiť brankár. Takže je proti pravidlám. Že rozhodca ho neanuloval, ale v rámci pravidel sa to anuluje po zápase. Takže v podstate vyhrávame 6-1. Zatiaľ je to 6-2. OK. Takže HK Andy Nitra bohužiaľ neprevetráme v dnešnom videu. Ale určite mám pláne natočiť jedno video, ktoré bude nekomentované alebo čo. Kde HK Andy Nitra bude hrať, takže... Alebo HK Andy Nitra má v podstate nejakú súťaž mimo slovenskej ligy, než sa dokončí Extraliga. A ona bude hrať nejako v lete. Takže... Budeme hrať s hociakými random tímami, dokonca aj z NHL, takže na to sa dosť teším. Máme čo robiť. Zatiaľ jediní sme takí a ligu. To nechajte na mňa, zatiaľ sa nejaká urobí momentálne. Bude sa robiť aj prvá liga, takže tak. Ono je to náročné. Fyzicky aj psychicky vytvoriť ligu. Raz som vytvoril extra ligu, ostatné som sťahoval ligy. A ako aj prerábať extraligu mi dávalo dosť času v NHL 20, cíne, takže to je takto, ale urobiť si vlastnú ligu, myslíte si, že je to zombie dub, ale urobiť štadióny, urobiť maskotov, urobiť názvy, potom urobiť ako hráčov, plus niektorí sú moji fanúšici, niektorí sú kamaráti a niektorí sú nič. Proste vymýšľam si mena a to zabere tí vymyslení hráči. Zaberú najviac, ale rozmýšľam, že tam buchnem aj nejakých hráčov, ktorí nemajú klub a sú navrhovaní hrou, že buchnem do tých tímov, takže bolo by to napínavejšie, hlavne z Nitru, keď to bude hrať. Tak som na to zvedavý, ale inak vidíme sa po 18 minútach. Tak som späť u tohto videa a vítam vás Andy, veľký psisko. Inak som spotený ako kokot, keď 3 dni sexuje v kuse. To sa nedá, lebo by sa zodral.
Ach, ja som sprostý. OK, Slováci získali puk, ale Fíni ho majú. Fíni majú čo doháňať inak. No tak keď im dáme prázdnu bránu, tak ani gól nedajú, takže... Za to Slováci môžu zaútočiť, dávajú gól, nedávajú, strelili len žrtku. Román opäť môže zaútočiť. Toto je čisté. Boha. Nevyšlo to. Prečo ste ma tak zarezali na piče? Je zabudené, ak ten Merčiak nadával. Však kvôli nemu rušia RTVS-ku teraz. A konečne Fíni dali gól aj do plnej brány. Tomek je nasraný, že nevychytal čisté konto. Však dve góly dostali sme do prázdnej, takže on vychytal čisté. Doteraz a momentálne dostal gól. No to nasere brankára. A aby nedostal ďalší, my musíme v tom Fínom zabrániť. Chceli sme im dať totiž desinu. To je akože cieľ reprezentácie. Tatár sa o to pokusí a dáva gól! Slovensko! Slovensko! Ja Slovensko! No tak Fíni už prehrávajú osede, ako zase s veľkým gólovým rozdielom a môžu ešte ďalšie, ďalej prehrávať, len Flipli dostal do prihrávky. Zachytil strelu. Momentálne Fíni môžu dať zase pridať ďalší gól, ale nejako im to nevychádza. Slavkovský vyhadzuje, ale za cenu toho, že Satteri chytá. Chcel som povedať zakázaného uvoľnenia, ale strelilo to do brány. Takže nič, Grman. Grman, pozor na personál. Opäť Fíni majú puk. Teraz ho Cingel dosiahol. Lunter môže ísť dopredu. Na Cingela. Cingel mohol strieľať, ale neviem prečo nevystrelil. Fíni to teraz si postrážili. No neviem, či dostanú tú desinu. Minulé juniori mohli dať desinu Čechom. Som si všimol. Bučko. Bučko, to mi pripomína Bučkovcov. To inak bola kukotina, ktorú som nekúkal. Pospíšil. Pospíšil. Strieľa na bránu, ale Satteri. Ja by mali dať komentovať do Jojkyho rozhodne, ale by nadržal nitre. Keby hrali sme extraligu, že komentujem. Tak by nadržal nitre. Ako snažil by som sa byť nestranný v tom komentovaní, ale nadržal by nitre. Jednoznačne, aspoň by nitračania boli na strany. A určite by im nehovoril nitrania, však to je otras. Keď sú nitrančani. Dobre, Slováci zrušili avizované zakázané. Robo dáva gól! Lantoši! Vyhrávame 8-3, ešte 6 minút 51 do konca, neviem či dáme tú desinu, ale dobre. To je 8 gólov, je dosť. A do piče. Prišli sme o puk. Mojou chybou. Teraz Fíni môžu dať. Ale... Zle som držal ovládač. Pospíšil. Ako pre Fínov zle, pre Slovákov je to dobré, že som ho tak držal. Takáč. Pospíšil. Pospíšil, vystrelil, ešte dorážka, Takáč dáva gól! 9-3! Možno aj desinu zjebneme. Ja neverím, že padlo vyše 12 gólov dohromady. Z toho Fíni dali dvakrát do prázdnej a jeden do plnej.
Dneska sú slabí, dali len jeden gól do plnej. Ale aj do prázdnej v podstate je to gól, ale nemali brankára, takže boli vo výhode. Takáč. Takáč. No ale momentálne, keď je to 9-3, tak môžeme dať opäť power challenge, aj keď není presilová hra. A to z jedného dôvodu, že šiesti skorej môžu streliť desinu, takže vyskúšame taký trik. Musíme vyhrať buly. A máme pokyn odvolať brankára na 10. gól, bo za 10. gól sú bonusy. Pome. Momentálne, nič moc. OK. To nie je dobré. Keď Finn to dobre namierí, tak sme v prdeli. Toto je v piči! OK, aby power challenge môžeme nechať do konca zápasu jednoznačne. Len momentálne musíme vyhrať buly, lebo také sú pravidlá. Nemali Fini dostať puk. To je jasné. No teraz neviem, ako odvolávajú brankára v nesprávnom uhle. To sa mi nepáči. Teraz, lebo viac Fínov je pri našom reprezentantovi. A momentálne dobre Satteri to zachytil. Ono ide o to, aby sme dali 10. gól, o nič inšie. Tak vyhráme veľkým gólovým rozdielom, nemáme čo stratiť. Či dostaneme alebo nie, ten piatý, furt to je vo výhode. Inak Fíni vymenili brankára, nie je tam Satteri. Takže... to ani nie je také jednoduché ho prestreliť. Ale ak dáme gól, power challenge končí. Bo to je o desinu. Dobre. To je napínavé. Ešte sme nedali ešte dorážky. Ešte môžeme. Ešte dorážka. Lantoši. Lantoši nedal gól. Kurník šopa 33,5 do konca. My sme mali 10. gól a okejke. Do prdele, toto bolo tesné. Len Fíni nesmú vyhrať buly. Tatar! Fúha, veľa Fínov sa tam hromadí. Fú, Satteri! Toto, to nie! To piče! To... Nee! Dobre, Fíni minuli bránu. OK, Lunter môže ísť z puku. Lunter si puk drží. Tatar! Cingel! Ešte môžeme dorážať! 10. gól už bola hokejka a nič. Nevadí, aj devina je dobrá. Fujha! To bola tesnotka, fakt, hauši. Som normálne prekvapený. Inak ďalší zápas je bonus. Ale bude v popise videa napísaný, nebude napísaný vo vrchu. A tie sa bude hrať v Nitre. Fúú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 
Jaj. Dobre, ale vyhrali sme ho. Myslím si, že môžem to tak zatiaľ video prerušiť. No tak som späť u tohto videa a ideme si zahrať ďalší zápas hneď v tomto videu. Keďže je to rozlúčkové video, tak je jasné, že je logicky aj viac zápasov. Ale má programe sú len dva. A teraz je to reprezentácia žien, kde hrajú Češky s Finkami, lebo slovenské ženy v tejto IHF neviem prečo nie sú. Tak aj Češky sú pekné, takže je to jedno. Som jediný youtuber, ktorý natočí ženskú ligu.
To je, či to točia vôbec youtuberky. Nenašiel som. Dobre, takže Češky idú na buly, vyhrávajú. Petrovková má puk. Ale Finky ho získavajú, ale moc dlho nie. Ale Češky, ale ženy majú iné pravidlá ako muži, takže tu Power Challenge nehrozí. Ako v ženskej lige sa bude odvolávať brankár len... Málo kedy. Momentálne majú Finky puk. Je OK. Tento zápas už je taká slabotka oproti... Patková má puk. OK. A dávajú Češky gól. Višňová, Vanišová teda, stáva. Zavolajte stráže, zbláznilo se spáže, zbláznilo. Seriózoková. Ja moc Česku. Dobre. Brankárka vyšla moc ďaleko z brány. Kto vie, Češi vyhrali majstra sveta. Kto vie, či vyhrajú aj Češky. Dneska nejak tento zápas. Keďže Kubík fandí tým Fínom, no Fíni si zobrali aj ženy so sebou. Ale Slovenky tu nehrajú, hrajú tu Češky, no bohužiaľ. Nemáme slovenskú reprezentáciu zviezd. Teda máme, ale nemáme ju v tejto hre. A za to Češky dávajú druhý gól. Bohužiaľ Češky suplujú Slovenky dnešný deň. Takže držíme Češkám. Ja Finka nemôžem držať, lebo som Slovák, takže držím Češkám. No, aj keď možno, nebudem sprostý. Hovorí sa, že aj Finka je dobrá v posteli, jak aj Češka. Ale tak, to je sprostý vtip. A momentálne Finky dávajú gól. Nehra náhodou so mnou môj bratranec. Vo minule mal Finky, ale ja som si nedal Češky, ale Maďarky vtedy. A prehral som. Ale ja som ho nechal vyhrať. Lebo to na tej štyrke už nevedel, už len na peťke táto ovládači. A tak ja už viem vrať aj na peťke, aj na štvorke, takže to je jedno. OK, a Češky môžu potrestať? Nemôžu. OK. Ináč ten vtip, to sa ospravedlňujem, lebo si uvedomujem, že moje videá nepozerujú len muži, ale aj ženy. A dosť kúkajú. Ako viac mužov pozera, jak žien, ale aj tak. Chcem mať aj ženské publikum, takže určite tieto sprosté vtipy si musím odpustiť. Toto ženu skôr urazí, ak sa na tom zasmeje. No tak normálna sa možno nad tým zasmeje, ale sú také, že nie. Ženské, nikdy nepokopíme, chlapi. OK. Ale snažíme sa. OK. Môžeme dať gól. Nedávajú Češky gól. Zatiaľ je to 2-1, to nie je bol nejaký výsledok. Slováci ustrelili 5, keď to vezmeme, ale to boli chlapi, keď sa to vezme. OK.
Zatiaľ hráme disciplinovane bez náznaku vylúčenia. Dovedte, aj ženy sa pobijú v hokeji. Asi hej, keď to funguje. No jaká provokácia tam je zo strany Šarvátky. Takže výhoda supera, prázdna brána a my ideme hrať do oslabenia. Tečko ukazuje arbiter. Bakalovská si ide sednúť na trestnú lavicu. Nič moc. Ja stlačam trojuholník len tak ze srandy. Sa niekto chytí, neviem. A zatiaľ nič. Impuls pres niečo dáva. Asi ženy sa nebijú, akože provokácie tam možno dávajú, ale vidíte, stlačom trojuholník a nič. Nebijú sa. A dávame gól! Češky, Blinková. Zavolajte stráže, zbláznilo sa, spáše, zbláznilo sa. Fúha. To je tak tesný puch. Slovenský zápas mi dával gule, lebo fandím Slovákom, ale tento je taký skoro nudný. Pograjú to ženy. A ženy nie sú nudné. To je zábava pozerať na tie tela. Ale určite... A to znelo uchylne, ale ja som to tak nemyslel. Normálny človek vie, ak som to myslel. Češky dávajú gól. Takže 4-1. Dneska Fínom sa nedarí ani Fínkam. Zavolajte stráže, zbláznilo sa, spáže. Plus ženská reprezentácia má, nemá power challenge, Jack Muska. Takže... Ani bitky, ani power challenge. Ach, to je zápas. Dobre, vidíme sa po prestávke, ktorá teraz bude trvať 5. No tak som späť. Vítam vás u tohto videa. Je to rozlúčkové video s Andym. Andy s YouTubeom nekončí, práve že YouTube bude. Ale dávam si pauzu. Na istý čas. Teda aspoň na mesiac. Inak mám chuť natáčať videa vo veľkom, ale momentálne si musím dať tú pauzu. Či sa mi to chce, alebo nie. No len to chcem natočiť, tam to chcem natočiť, no nemôžem. Om si chcem natočiť, nemôžem proste. Musím si dať pauzu. Czech Republic's been the better team, and the scoreboard shows it. 4-1 is where we sit. Krasova's won the draw here in the offensive zone. Fantastic save! Tries to the paint! Stopped by the goaltender. Oh, that's a good save, James. Okay. Excellent positioning to turn it away. To je to taký nudný zápas, ale... And tries to make a diagonal
Dobre, ozvali sa mi z klubu HKND Nitra, že nám predvie zostavu. Takže je to niečo nečakané do tohto videa, ale že budú hrať bez prestávky. A ešte nevedia, s kým budú hrať. Ešte nemajú klub. Možno nakoniec proti slovenskej reprezentácie. To tak vyzerá. Inak na štadióne okrem Macejka a českého maskota je aj Corgi. Okrem Boba, Bobeka a Macejka je aj Corgi. Ahoj Corgi! Plus neviem, kde sa tu zobral aj hrobár športu Fetoš, ja som ho nepozval. Ale prikmotril sa, že keď sa to hrá v Nitre, takže ho nevyháňam. Ale Corgi je viac populárnejší, on robí lepšie srandy, proste. Corgi musí byť. Takže 5 maskotov tu máme za celý zápas. Ach jaj. Ale vy ich bohužiaľ na obrazovke neuvidíte. Aj na konci videa. Možno Corgiho. Nože Corgi, ono sa prehodíme na vedľajšiu plochu, ktorá je pre HKND Nitra postavená. Toto je reprezentačná plocha, takže to je logické. Že... Ja nechápem, jak to, že Rouba vie za 5 minút vypucovať dlať. A ne tam neviem, jak urobíme presť tam, proste, jak bude pucovať po tretine dlať, to netuším. Tak ako nie som moc natešený, že ešte jeden zápas mám dať do tohto videa. A ten bude bez prestávky proste, v jednom kuse. Čo je ako ďalšia pol hodina. A už toto natáčam vyše pol hodiny, akože už hodinu. Chcem si dať slúchatka dole, lebo sa tak strašne potím. Takže nebudem počuť zápas. Nakoľko ja to komentujem z domu a ja som na štadióne proste... Načo? Kto by sa do Nitry trepal kvôli tomuto? Tápeme sa. Ja si to z Komárna odkomentujem. Zas zápas vidím. A Nišová má puk. Strieľa, ale nič moc. Fuj. Pocím sa, jak Svina a Finky dali gól. Te sluchatka som mal aspoň útrek, keď som si ich naspäť nasadil na gebulu. No, aspoň Finkám sa lepšie darí, jak Finom. Fíni síce dali 4 góly, ale všetko do prázdnej, okrem jedného. A Finky dávajú do plnej, to je rozdiel. Tak dovie, či nakoniec sa zápas nebude aj predlžovať, keď to tak pozerám. Myslím si, že poslednú tretinu budeme len brániť. Výsledok. Neviem, o čo sa Češky teraz snažia. Akože, keď dobre viem, že sa tu dá streliť vlastný gól, tak ja neviem, prečo sa snažia útočiť na vlastnú bránu. Si ju chcú rozstrieľať, že keď budú v nej hrať. A to je blbosť. Už ju Fíni dosť rozstrieľali. Teda Finky. Hm.
Decibeli lásky, to je muzika. No tak po 18, po 5 minútach som naspäť. Ako ja nechápem, jak za 5 minút Drouba vie vypucovať ľad a ešte jak si Finky oddychnú s Češkami. Sa potom nečudujem, že sa tým Češkám nedarí, však nemajú toľko placu na oddych, jak Slováci mali. Peťáková. Peťáková strieľa, ale... Neviem, powerplay by mal byť až na konci zápasu, pokiaľ če Finky nedajú gól, tak... Jednoznačne, o čo sa teraz práve snažia. Ale hráme disciplinované, okrem jedného vylúčenia, ktoré bolo za to, že tam bol pokus šarvátky, inak bitka z toho nevznikla, lebo nejako sa ženy nebijú, zistujem, jak muži. No, stlačan trojú holík a nič. OK, mohli dať český gól, ale nedali. OK, toto budú trestné strely. Je! Tak budeme hrať v oslabení, vidím. Vanišová ide na trestnú. Za podrazenie. Ale to malo byť trestné strieľanie, že to bolo pred bránou, kurňa. OK, tak ja to berem, že rozhodca Baluška, ktorý dneska píska aj s Petrom Stanom, s Orlinom a Gogáňom, že potrebovali niečo vylúčiť. Pískajú celý deň. Ale Češky dali gól, takže... Oslabení. Milánková. Zavolajte stráže, zbláznilo sa, spáže, zbláznilo. Special teams so important, can they capitalize on this power play here with a face-off? OK, nechápem, čo sa práve deje, ale... Budeme hrať 5 za 3, 1 minúta 13! Tak toto je v piči. Hazelovej došli nervy. Toto je piči proti Finkám. No i proti Finom by sa nedalo uhrať. A oni nemajú ani power challenge ženy, takže nemôžeme hrať ani 4, ani 5. Bez brankára. Ale zatiaľ bránia dobre. To aj Nitra by tak niekedy mohla 5 na 3 ubrániť. Ako nehovorím, aj ubránila. Čiže 5 proti 3 sme dokázali Češky zautočiť. To je fakt sila. Boha, toto bolo tesné. Treba vyhodiť. Tu sa zápas len dohráva podľa mňa, vidím ďalšie podrazenie. Že prázdna brána, Fínek. Takže zase budeme hrať v oslabení ako Češky. Kolvortová ide na trestnú. Kolorvátová. No tak si oddychne aspoň. Dosť dlho bola na lade. Pravda. Ok,
try to kill off this penalty. They move the puck out of harm's way. O, pred arbitrom, ty kokos. To bolo tesné. Tá byt, to je znak šarvátky, ale rozhodca to netrestá, Baluška. Neviem, prečo má 35, keď mala 33. Tak dám rovo reálne, ako čísla rozhodcov. Alebo reálnych rozhodcov. Či Martin to drobil? Chcem sa opýtať, či to ide. Ja to neviem. Počkať, toto vyzerá dosť napínavo. Finky mohli dať gól. Ďalší náznak šarvátky. Ktorý končí gólom a presilovka ešte 2 minúty. Akože celú tretiu tretinu hráme vo oslabení, ne? Nevajte sa. Ale zabudol som na jednu vec. V tretej tretine už môžeme dať power challenge. Aj ženám. Čo odvolávame brankára, len Finovi treba vziať puk. Ktorý... Neviem, čo sa teraz Češky snažia. A dali sme vlastný! Češky! Kurdi, to čo došlo? Tak máme po power challenge, už nemáme na ho právo. 5-5 vyrovnané. Kurník sopa! To vážne, ženské! Robíte si prdel! Dali vlastný gól! Ja to nechápem. Tak teraz sa budú musieť snažiť. Zápas je vyrovnaný, v podstate sa hrá v 7 minúte opäť od nuly. A momentálne mohli zvýšiť. Ach, jaj. Mohol sa hrať powerplay, mohli sme dať práve do prázdnej a nakoniec hrať... Do piče! A ešte aj prehrávame. Tak to už je vrcholia, že bude predĺžený, ale asi... Finky vyhrajú, pokiaľ s tým Češky niečo neurobá. Ich tréner je zúri, lebo sa mu nepáči, že dali najprv vlastný gól až tu, že Finky im otočili. A komu by sa to páčilo? Toto je ako sprostosť. Akože nehrá sa o nič, ale... Tak nešťastne dostať. Ten vlastný gól už bol sila. Ale dali Češky, vyrovnali. OK. Takže to je super. Podarilo sa im to, nemusíme odvolávať brankárku. Tak sa bude predlžovať. Ja som úplne prekvapený, more. Že akože ešte sme dostali. Ako ten vlastný gól už bol drzosť. Akože miesto toho, aby sa hrabali, odbránili si to tá doraza. To bolo sprosté. Tu by sme mohli dať gól. A dávať pozor na Finky, samozrejme, nej nedajú. My musíme byť tí aktívnejší, Češky. O! Vyhrať, alebo do predĺženia. Nič inšie neostáva. Tak sa nehrá o nič. Na neho body. Je to len priateľský zápas na slovenskom území.
No, ale Silvanonen kachytá. Mali by sme to hrať bez prestávky, už predĺženie. Keď nevyjde, tak budú nájazdy. Bohužiaľ, tento zvrat som nečakal, akoľko ešte má hrať zápas NKK Indy Nitra. Takže toto nás len zdržuje. To sa posúva štart toho zápasu. Mal byť o pol siedmej hracom čase a vyzerá to, že bude cca neskôr. Tak je na vedľajšej ploche. Dobre. Pozrieme si najlepšie highlighty. Zápas je 6-6. Češky versus Finky. Tak dúfam, že Češky to dajú. A ja to stream. No tak som späť. Brankári rozostavení. Baluška avizoval, že môžeme hrať. Hráme vo formáte 4 proti 4. Čo sa čudujem. My sme mali hrať 3 na 3. Asi ženy majú inak pravidlá. No Češky môžu ísť do útoku. Ale nedávajú gól. Chceme si dať pozor teraz na Finky. Môžu rozhodnúť. V každom prípade, kdokoľvek dá gól, je to gól smrti. Češky sú k nemu bližšie. Ešte je tu možnosť odvolať brankárku a riskovať gól smrti, že vyhrá fínska ženská reprezentácia a dá do prázdnej, akože štyria dajú, alebo my dáme piati proti ním. Akože tréner to avizuje, aj by si chcel zažiadať oddychový čas, ale Češky dali gól, takže tomu nedochádza a vyhrávajú 7-6 po predĺžení, to je super. Takže ani nájazdy nebudú. Aspoň sa to nezdrží o to. No, však to, že nájazdy by nemuseli dať. OK, týmto sa tento zápas končí. A ideme na ten bezprestávkový zápas AK Andy Nitra. Takže dúfam, že tam je ľad dobre nachystaný v tej časti štadióna. Ale budeme musieť čakať, kým sa presunú fanúšikovia. Tu tam idú aj takí, čo idú len pozrieť na AK Andy Nitra. Takže to strihám. No tak som späť u tohto videa. Vítam vás u domácej HK Andy Nitra. Hráme zo slovenskú reprezentáciu, áno, prosím. Takže sa máte na čo tešiť. Vocas! No samozrejme, slovenská reprezentácia súhlasila, že si zahra tento zápas. Ako je to Nitra Arena, ale nie je to Nitra Arena, na ktorú ste zvyknutí. Je to úplne nový štadión, ktorý v Nitre reálne nestojí. Totiž to je fiktívny na naše natáčace účely. Takže Dišer má puk, kotec. A po ňom... No. Tatar ho schytal, takže Slováci získali puk. Také netradičné. Slováci, Román a... Dobre, aspoň Varga chytá. Na šút ide. OK. Na šút. Na puk. Strieľa, ale nič. Míňa bránu. Takže, dobre. Nitra si puk podržala. To skôr ide o taký exibičný zápas, mám taký pocit. Zvedavý, či Varga vychytá čisté konto. Dišer. Greus. OK.
Asi sa pýtate, ak lebo v tomto týme hrám aj ja. A asi sa pýtate, ak môžem aj hrať, aj komentovať zápas. Jednoducho. Naladej môj klon. V podstate aj Terafov klon, lebo Teraf tam vôbec nie je teraz. Takže máme tam naklonovaných hráčov. Ale ostatní by tam mali byť, ale to nie sú klony. Bolo sprosté, kebyže. Still lots of time left in the period. We've still got zeros on the board. Aha, Corgi. Zasa prezliekol za prasa, je to kokot. To mi robí naschvál. No minule ma nespoznal, lebo som zarastený. Mám nový imidž. Aj som si nechal naraz vlasy, tak asi Corgi nevie, že som to ja. Nevadí, nemusíš vždy so mnou kecať. Ja si na to nepotrpím. Corgiho mám rád, ale odtiaľ potiaľ. Palášik. OK. Vacek. Má puk. Nič moc, Lunter. To zachytil. Polino má didek puku. Čaládi. Ale nie je to Erik Čaládi. To ten je asistent. Nášho trénera. Ja keď hrajem, tak nemôžem trénovať. A Nitra dáva gól slovenskej reprezentácii. Klón môjho psa, ktorý je ako človek v tej hre. A dáva ho to Binko. V asistencii je Juraj Corgon. A Čaládi. Takže Tomek dostal, super. Zatiaľ Matúš vychytal čisté konto. Paláky, je on. Aj to je Martin. Sorry. Že som ťa prezradil. Môj mi to priezvisko napísal kvôli tomu, aby som ho vytvoril do tejto hry. Takže... aby bol hrať za Nitru. Takže zdravím, keď to pozeráš. OK, Varga zachytil puk, ide pála, Palaky teda. Potom Bolonský. Áno, lebo môj pes je Bolonský. Puk zachytáva Rosandič. Ale Slováci dali skoro desinu, takže jednoznačne, že proti Nitre nemajú šancu. Samozrejme, máme idol, ktorý vyhral titul, takže sa o to pokúšame aj my na tento zápas. Ináč, Holino ma zhráva aj v realite hokej, ale šoporník som si všimol. On nehrá za Nitru. No ten keby hral za Nitru, to by bolo. By som mal aspoň blízky možno zadarmo na hokej. Kebyže sa s ním bavím zase. A tak my by sme sa bavili, len neviem prečo on sa neozve. Tomek chytá. Takže Zúrik nič moc. Jednak do VIP by mi zariadil. To by sa natáčali zápasy. Čo ja mám puk? Taká, čo zachytil. Bohužiaľ som nedal gól a to, že som dobrý gólman. Aj vo florbale. Pokiaľ som nehral s jedným debilom, s ktorým sme furt prehrali, tak som vždycky vyhral. Takže... za to, že bol zlý, ale vždycky sa jedoval a tých, že prehrali a pritom on hral na hovno. Tá v škole. A jedno s kým hral, mohol hrať aj s tými najlepšími hráčmi. Pokračujeme, hráme bez prestávky totiž.
Takže len to preadzujeme, rolba nefunguje, akože nebude obrábať ľad. Iba ládári ho obrúsili, je to vidieť. Pokorčulák stopí, teraz má puk, ale... Koc nezautočil. Je vyvolaná bitka medzi... Aj som stlačil trojuholník, ale... Proste Nitra sa nebude byť z reprezentáciu, to je logické, majú pred ňu rešpekt. Hlavne keď je to táto Nitra, ktorú sme vytvorili ako v rámci novinky na NDTV. A to vie až e-sport, youtuberská liga. Som prvý youtuber, ktorý ju zavádza proste. Ale ešte musím vytvoriť aj iné kluby a okrem druhej ligy budeme mať aj prvú ligu, ale viac scenár k tomu mám v starom telefóne. No, vy ste už videli unboxing, takže v podstate Nitra má puk. Logické, že som sa rozhodol, že v tomto budem hrať za Nitru. Abraham. Teraz. Dobre. Teraz ja idem na bully, tak som zvedavý. OK, mám puk. Ja mám aj titulové one, vlastnosti aj teraz firma. No my spolu sme dobrí hokejisti, obidvaja. My sme spolu hrávali aj floorball, takže... Slovensko nám vyrovnalo. Ako ťažko sa hrá s reprezentáciou. A hlavne keď sme neskúsení tým oproti HK Nitra. HK Nitra by to možno skorej dala. Nevadí, my môžeme mať aj power challenge, ale nebudem ho dávať proste. Na čo? Reprezentácia by nám skôr šupla do prázdnej. Čaládi. Po čaládi má Valáši. No som, no Horná Kráľová oproti Hajskému. Dobre. Držím Ubu. Čaládi. Nezachytáva. A Slováci dávajú druhý gól, Cingel. A to, že dali Čekov skoro z desinu im drbli. Tak nie sú vôbec unavení. Sice mali pauzu, keď hrali Češky s Fínkami, ale vôbec nie sú unavení, ako nabíjajú u nás. O rozdiel jedného góla. Slavkovský nám ešte môže streliť, to už by bol klinec do rakvy. Nevidím seba s Terafínom na lade, takže to nič moc. V podstate my aj testujeme tie formácie. Tréner. Jak sa volá tréner? Neviem. Tohto klubu. Tuším Adamovič. Musíme si dávať pozor, zatiaľ hráme disciplinovane, žiadne vylúčenia, to je super. Ale našim cieľom je poraziť slovenskú reprezentáciu. Martin moc nevymyslel to s pukom. To je to, keď ovládam ovládačom ja, Disher, možno keby to bolo v realite, tak by tam gól dal. Abraham, Hunt. Ja som vtedy kúkával, ne, keď som to tvoril, jak sa to volá, keď je tam Hunt. Mission Impossible. No pokiaľ tam není Parker. To Peter tam nemôže byť, lebo to je Spider-Man, ale nejakého Parkera si dám do košíc. Jebem pána do piče. Tatár.
Za to, že sa to hrá bez prestávky. Koľko tretinu hráme? Druhú? Ešte to môžeme otočiť. Ale oni nie sú unavení, tí Slováci. Ale my dávame gól. Len to vyzerá, že sa bude telefonovať. Dal som ho práve ja. Lenže tu vyzerá, že je nejaký prvý gól v sezóne, hej. Ale vyzerá, že tam je nejaký teč, alebo čo, že asi sa bude telefonovať, mi to tam dalo náznak. Ale platí! Rozhodca ho uznal, takže... No a teraz Martin mohol dať gól. A nedal. Discher. Pozor na reprezentantov. No keď Matúš bude schytávať góly zadarmo, tak bude musieť dať kamaráda do brány. On chytá trošku lepšie. To on aj futbal chytával, takže... Sorry Matúš. Ale Slovensko vyrovnáva v poslednej sekunde. Takže ešte Matúša v bráne nechám. To je logické. Ale keď dostane len jeden gól, tak ho mením. Hráme toto bez prestávky už, to už. Tak sme dohodnutí. Nitrianska plocha bez prestávky. Takže len sa vymenia hokejisti, brankári a proste tak. Teraz má puk. Teraz strieľať nemôže. Ivan dostal. No ale nič moc. And get ready for a big third period. OK, 3-3. Takže bez prestávky, je to 13 minút, hráme teraz. 14, takže hneď ako ladári nejako obrúsili lad. Proste roľba nešla, takže je to aj vidieť na tom lade, aj tak je leskli. Teraz nezachytil puk, to nie je moc dobre. Filo tiež moc nešiel za pukom. Nevadí. Abraham. Takáč má puk, Dischero zachycuje. OK. Čerešňák, pozor na ňo. Ale ja som povedal, jeden gól a Matúša mení Juraj. No, nebol až taký kamarát, ale... A teraz fin dal gól! Teraz prepáč, prezradilo ti to priezvisko. Neviem ho zacenzurovať. Ešte aj meno. Burnaby's breathing a bit easier now here, coming up with a big goal in this third period. Their bench was pretty excited when that goal went into the net. Okay. Now they want to continue to be aggressive and don't let the opponent start to dictate. Abraham. Takže ja som dal gól, teraz Finn dal gól. Šulda Filo jednak. A dáva! To zda nemožné! Co si robíš, piču? Tak on vyrobil grafika na kanáli, len teraz si to robím sám. Ešte aj momentálne študujem grafika, ale chcem byť filmár. Študoval som filmárčin, len som musel prestúpiť a teraz robím grafika. Ale to je jedno, proste ja sa aj tak venujem tomu filmu viacej, takže... Grafické práce teda urobím, keď je treba, však to není zle platené. Ale budem filmár. OK. To je dorážka Corgoňa. Discher. Corgoň na puk. Je to nitrianska bajná legenda, ale toto není presný Juraj Corgoň. To je jeho menovec. Je to Corgiho bratanec. Lacek. Corgoň.
Ja je Lacka, takže v podstate Lacek to je také. Lacek dáva gól! Ja sa... Proste... Už dávame 6-3 proti s reprezentantom. Ja som hovoril, že Slováci potom výkone s Čechmi budú unavení. To je čudové, že sme vôbec hrali s Čechmi, keď som minule s nimi hral na onom, nie? V informačke. A to sme natáčali v onom, v Česku, akože. Nie, v Bratislave, niekde sme tu tak. Na nejakom random štadióne, proste veľkom. Zakázané uvoľnenie, takže my nemôžeme striedať. Slováci tak môžu urobiť, aj robia. Zdravé disciplinovanie, ešte sa nevylučovalo. Hunt, teda Hunt. Tatar získal puk. Ale... Budeme asi... Hrať... presilovku a počas nej som sa rozhodol dať power challenge a tam výzva, keď Matúš dostane gól, že ho vymením neplatí, lebo ho nedostane. Ježiš, Žolino, Mat. Čo si vyvedol, keď ideš na trestnú? Však on sa moc nebijáva. Ach bože. Si robí prdel. Jediný z nás nedal gól. Zatiaľ sú Slováci pri puku. Nemôžem odvolať Vargu. A to, že môžem ťa odvolať, sorry. Another face-off looming here on this power play. Nejde o to, aby sme hrali 5 a nie 4. Dobre, Filo má puk. Takže on to odpratáva cez 3 čiary, odvolávame brankára tým pádom, aj keď slovenský reprezentant je blízko. Takže Varga ide na striedačku, príde nejaký iný hráč a snad dáme 7. gól. Tak o nič nejde. Ale zachytil to brankár. Máme minútu, hráme bez brankára, ešte musíme nejako aby sa dohnal čas. Aj ďalej hrať bez brankára, buď pokiaľ nedostaneme gól, alebo nedáme. Alebo do prerušenia, keď aj prejde. No počkaj, počkaj, Slavkovský má puk, toto nevyzerá vôbec dobre. A strieľa. Tým napádom nám zrušil presilovku. Takže už power challenge môžeme dať. Nevadí. Aspoň bude powerplay. No to, čo vyviedli Češky, že si dali do prázdnej pred chvíľu. A potom ešte dostali a museli vyrovnať, nakoniec otočili v predĺžení. Tak to bola už väčšia prdel, lebo... Toto si Nitra nemôže ani dovoliť. Keď hlavný klub HK Nitra vyhral titul. A tento bude vďaka aj ním hrať zahraničné ligy. Zahraničnými klubmi. Tak si nemôže dovoliť takéto rizika. A veľa zápasov, to bude proste turnaj, budú hrať v Nitre. To je na vedľajšej ploche. Ešte takú máme na to. Poďme, poď sa to niečo ako Continental. A nás sa to hrať u nás. Ale Nitra bude na vedľajšej ploche hrať len jeden zápas, ostatné bude hrať všetko na domácej. Na tejto. A je, že v finále bude hrať zase v Nitre úplne posledný zápas.
na tejto ploche. Tak to uvidíme. Á, prázdna brána! Môžeme vystreliť! To som si neuvedomil, sorry. Ja tu kecám. Slováci skoro dali gól. Juraj Corgoň. Nemá puk. Šlep tuchy. Juraj Corgoň má puk. Môže vystreliť, ale míňa bránu. Za cenu zakázaného uvoľnenia. Vyhrali sme v guli. A teraz púd alebo nebo. A Slováci zakrytili púd. Dobre, no prázdne sme síce nedali. Ale to vôbec nevadí, pretože sme vyhrali tento zápas dôležitý, ktorý nás ani nekvalifikoval, ale bol ako tréningový bod na zápasy, ktoré nás čakajú proste. Miesto letnej ligy budeme hrať Continental Cup, ktorý proste neorganizuje, nie že IHF, ale Andy medzinárodná skupina Andy zápasov a tam budú, jeden klub tam bude aj z NHL a proste ďalšia skupina, jedna bude na Slovensku, to teda Nitra, a ďalšia bude a ešte v finále sa nevie, kde sa bude hrať, len viem, že posledný zápas by sa mal hrať v Nitre. Miesto, lebo tam nebudú môcť ten daný termín na tom jednom sklzisku hrať. Takže takto, to je celé, čo o tom viem. Len proste ono sa to bude hrať nejako v júli alebo v auguste. Takže nič moc. OK, to je asi všetko, čo by som mohol o tom zmieniť. Keď sa vytvoria, tak Nitra bude hrať aj s nimi, ale už to nebude letná liga, oni budú hrať proste kedykoľvek si zmyslím, takže neviem, odkedy budú štartovať proste, je to tak. Potom má byť aj prvá liga, z ktorého budú do nej postupovať, ktoré budú vypadávať do tej najhlavnej ligy do nej. Takže tak, scenár na to mám mobile, ale som zvedavý, ktoré kluby proste Nitra získa ako táto. V podstate za to, že hlavný klub HK Nitra vyhral titul, máme možnosť hrať tento cup. Proste je to dobré. Ďaká ním, takže im za to ďakujeme, je to ako česť. Že nám umožnili aj toto, nášmu klubu, ktorý začal a hneď môže hrať takéto niečo veľké. Pozrieme tam hrať aj s českým tímom. OK, keď sa vám videjko ľúbilo, myslím si, že na rozlúčku, akože mesiac nebudem točiť videa, ale neviem, hovorím, že celý mesiac. Proste teraz v júni nebudú vychádzať videa, ešte zo pár vydám, lebo proste mám tam video z Balatónu. No a čo som to prezradil, mohli ste si mysleť, že som niekde pri mori. Že? Takže z Balatónu, z Maďarska tam mám proste video. Potom na spracovanie a to je asi posledné, ktoré mám, ale keď niekde pôjdem, tak niečo určite s mobilom natočím, zrendrujem a dám vám na YouTube. Takže nechcem hovoriť, že budem na YouTube v júni neaktívny, lenže budem neaktívny z jedného dôvodu, že proste nebudú vychádzať let's play z hier, proste to, čo máte na môjom kanáli najradšej, tak to momentálne nebude vychádzať, ale budú vychádzať shorty. Hoci kde budem, urobím krátky short. Myslím si, že to vás baví, takže proste short musí byť, že? Určite tie vám dám. Na shortoch si aj potrebujem zvýšiť zliadnutia, dúfam, že dosiahnem 10 miliónov, ale keď nie, tak aspoň dúfam, že dosiahnem na 4 milióny. Potom ku koncu, neviem, ako nejako chcem vrátiť aj reuploady. Lenže reuploady tým, že staré videá mi ukazuje ako nové, tak som momentálne prestal robiť, lebo chcem vidieť štatistiky nových videí. Jak mi fungujú na YouTube, lebo tým pádom na starých videách, keď si ich pozeráte opätovne alebo ich vidíte ako nové, tak to nie je vidno. Vidím to na starých videách ako na nových a tým pádom to není sranda, ale na GTA kanály ešte niektoré nájdete, určite veľa videí verejných. Ale neodporúčam, lebo ja ich postupne reuploadujem na NDTV. Ale keď ich máte radi, tak ich budete sledovať aj tu, že? To je jasné, ja ich kvôli tomu aj sťahujem, aby to zvyšovalo sledovanosť na NDTV. Preč bych to robil. A myslím si, že pre dnešok všetko.
Proste ak nahráva sa mi, už dochádza pamäť počítači. Takže musím teraz rýchlo disk vyhodiť, aby som mohol to dotočiť. Takže keď sa vám video ľúbilo, dúfam, že áno. Dúfam, že zadáte like. Dúfam, že nahodíte odber, pokiaľ ho mňa ešte nemáte. A majte sa krásne, užívajte si život. A teda čus u ďalšieho toho videa. Čus. No ale rýchle, chcem to už vypnúť.